základné rozhranie alebo menu portálu, v ktorom nájdete kompletne všetky informácie. Keď sa pozrieme na ľavú stranu, sú tu všetky dokumenty, tých krokov je 8 alebo povedzme 9, závisí od školy. Povedzme, ideme na motivačný list. Ak budete čítať pozorne, budete mať pripravený fantastický motivačný list na vašu výsňovú školu, teda príklad. Na väčšine škôl v Dánsku nerobia pohovory a teda motivačný list je dokumentom, ktorým vieš ovplyvniť rozhodnutie školy. Musí dovolať záujem, musí spôsobiť, že sa od teba škola chce dozvedieť viac. Postupne je tu rozpísaná technická špecifikácia, čo by ste mali viesť v hlavičke, ako začať v úvode, ako pokračovať jadrom motivačného listu, čo tam napríklad nespomenúť. Takisto v každej tejto sekcii hore k tým dokumentom si viete buď stiahnuť vzor, alebo konkrétny dokument, do ktorého budete vpisovať veci. Toto je napríklad informácia vzory v rámci motivačných listov, kde ich takto krásne nájdete od študentov z minulých rokov, ktorí sa na školy už dostali a viete to snovať ako inšpiráciu. Opäť, ak sa vrátim na nejaké iné tlačivo, povedzme potvrdenie o brigáde, opäť všetko jednoducho vysvetlené to, ako si ho máte vyplniť a vložiť do počítača a nájdete aj samotný vzor tlačiva. Takto by sme mohli s každým jedným dokumentom, ako som vravel, je ich tu 8 a potom v januári budúceho roka, keď sa otvorí prihláškový systém do Dánska, bude pre nás zaujímavá táto sekcia odoslanie prihlášky. Opäť aj spolu s jednoduchým videom vysvetlené. Nachádzame krok po kroku, ako, kde, čo nahodiť, ako kde odoslať, tak, že nebudete mať problém odoslať prihlášku do Dánska a byť úspešný. Mám túto tlačiarničku, lebo som ten systém predvyplnil, aby tam bol tzv. Save button a dajte save a ideme na ďalšiu kolónku. A táto kolónka hovorí o entry. Dobre. Následne v portáli máte všetky dôležité dátumy, deadline, aby ste nič nezmeškali, kedy je aký test, kedy sa otvára portál, dokedy to tam treba mať nahodené, kedy vám budú školy dávať oficiálne vyjadrenia. V portáli nájdete takisto bezplatne našu knižku. Sú to naše spomienky alebo skúsenosti z Dánska, čo sme tam zažili, ako to na nás vplývalo. Možno niektorí z vás sa boja ísť do Dánska, alebo si to momentálne neviete predstaviť. Tu nájdete od nás takú malú inšpiráciu. Takisto nájdete podcasty s našimi študentami, ktorí už pracovali v Dánsku, a dole v infoboxe bežné informácie, či už o krajine, o možnostiach štúdia, o štipendiu, o internshipoch. Je tam v celom portáli kopa videí, nie je to iba text, podmienky prijatia, alebo ako si vybrať odbor, povedzme veľmi populárne teraz computer science alebo inžinierské odbory v Dánsku, kde sa viete uplatniť, na ktorých školách je to možné študovať.